nesmie prejsť cez bránu. To sa tiež bude musieť učiť. Musí obísť bránu dookola. Ani mne to niekedy neurobí, ale no, je to vec tréningu. Tak ona je učenlivá, morou. Hej, veď čo? Mi sa to ľúbi, keď je povie len ľaj, tak tú ranu si ľahne. Používa anglicky jeden výraz, hej? To Julia má také, neviem. To nevadí, či hota, alebo to je jedno čo. Ten pes, pokiaľ bude počúvať tie príkazy, tak je dobré. Ak ulož si ju ďalej si ju ulož, nechajú tak uloženú. Musí vydržať. Tak, teraz si ju pust pomalinky. Ešte ďalej ju nechaj. Nechaj ju ďalej od oviec. Reaguje dobre na tento. Strašne na borderkách ľúbia, keď je to také prikrčené. Je to iné, to je úplne iný pes ako ostatní. To vidno, že to má pastierského gény. Ona ešte bude dozierať, to ešte nie, to je nič. Ešte mladý pes. To ešte ona doziera. Čo sme čítali, akože čo má predko, tak ona mala akože dosť fakt super predkov ona mala na pese. Klepník, ak to je ono, na tú stranu, ak to je. Môj pes má pekný zlán, ako sme začali tlačiť, tak stratil vybehať sa na priehu. Už ho to nemôžem naučiť. No, môže skúsiť. Na to si ovce na tú druhú stranu, aby si mala bránička ako stenu, vieš? A ešte plus ty sa postavíš do nebu. Čauko. Čauko, majte sa. Najprv niekto naga, potom keď pôjde do vážka. Poď s ňou normálne do hradu. Tak a teraz vodi teda do hradu, vodi do hradu. Pôjdu za tebou. Uložu. No, ti ho tlačila. Neskoro. Si ju mala tam ďalej uložiť. Tu si ju už mala uložiť, keď si ju mala, vieš? Teraz ti ho tlačila. Bady, štart. Poď von s nimi. Aira.
Ľahni. Poď, poď. Poď, poď. Kambaj. Stoj. Ľahni. Poď, poď. Poď, poď. Kambaj. Stoj. Poď, poď. Ľahni. Wait to me. Stoj. Ľahni. Poď, poď. Kambaj. Stoj. Ľahni. Wait to me. Wait to me. Stoj. Poď, poď. Kambaj. Ľahni. Wait to me. Poď, poď. Poď, poď. Wait to me. Wait to me. Martin, poď. Wait to me. Stoj. Kambaj. Poď, poď. Ľahni. Snaží sa udržať čo najďalej od ulic. Poď, poď. Kambaj. Stoj. Wait to me. Wait to me. Stoj. Padni. Pády! Ku mne. Ku mne. Ne. Ku mne, poď. Poď ku mne. Čo to bolo? Čo to bolo? Ku mne. Ku mne, poď. Poď ku mne. Poď ku mne. Poď ku mne. Poď ku mne. Neboj sa, poď. Poď, poď, poď. Poď ku mne. Už kľud. Poď. Poď, neboj. To čo bolo? Prečo si hrízol? Dobre, ideme, ukážem ti to na otrán, hej. Ku mne. No, nohe.